Klasika a istota. Túto hmotu by som prirovnala k ochrannému štítu. Je to naša základná hmota, ktorú sme vyvinuli už pred rokmi, aby bola maximálne šetrná k pokožke. Jej hlavnou úlohou je držať a zároveň liečiť. Pre koho je určená? Pre ľudí s kolostómiou. Majú tuchšiu stolicu a agresivita výlučkov nie je taká vysoká. Pokožka pod ňou dýcha. Ak máte citlivú kožu, toto je váš najlepší priateľ.